Máme za sebou úvodné dva kvalifikačné zápasy o budúcoročné euro. Pred nami je naopak náš pravidelný podcast s Braňom a Radom. Chalani, vitajte. Ahoj. Ahoj. Boli to zápasy, povedal by som, ako noc za deň. Vedeli ste si vôbec predstaviť, že po mizernom výkone proti Luxembursku nastane taká rapidná zmena a taká výrazná zmena a proti Bosne a Hercegovine to bude úplne iné Slovensko? Nevedel. Zhodneme sa všetci traja. Nevedel som si predstaviť a hlavne ešte aj to, čo po tom mizernom výkone a výsledku aj, lebo aj výsledok 0-0 doma s Luxemburskom na štarte kvalifikácie je mizerný, a ešte plus, čo vyvolali tie hodnotenia trénera kalconu, jeho verbálne vyjadrenia po tom, po tom zápase, kde chlapcov chválil a poďakoval im za výkon a tak ďalej a tak ďalej, všetci vieme, čo sa dialo. Čo potom ešte vlastne urobilo tú burku v pohári vody, že ako je možné, aby po remize 0-0 s Luxemburskom padli slova chvály a pozitívne hodnotenia. Tak naozaj som bol strašne zvedavý, dúfal som, dúfal som, pozor, ja som chcel, aby hrali dobre, tak samozrejme, samozrejme dúfal som ale nevedel som si to predstaviť to priznávam našťastie tréneri prišli na to v čom bol problém v tlmočníkovi niekedy, <laughs> že... niekedy som mal pocit že s tým Luxemburgskom hralo, hralo 11 tlmočníkov Áno, lebo, Enzo Pesarini už potom nechodil na tie mediálne termíny, lebo, to Lebo to, čo si čítal a počúval, tak ma nikto nepresvedčí o tom, že ten chlapec nevie po slovensky a po taliansky a že to úplne zle prekladal. Samozrejme, boli, videli sme, že zle preložil veci hneď priamo po zápase. Po pomer šanci. Kedy sa pomýl po pomer v pomer šanci, šanci že ich otočil, ale, ale proste... Ako, tá hra za to nemohol prebohať ten, ten chlap. Akože, čiže, čiže hodnotí to, pozitívne, čo len minimum veci. Z každej veci sa máš poučiť, ale, ale hodnotí to pozitívne, že som svojím spôsobom svoj spokojný, na dobrej ceste. Na dobrej ceste sa snažíš byť vždy, ale ten výkon nebol adekvátny tomu a presvedčivý, že sme na nejakej dobrej ceste. Čiže tie slova tréner absolútne netrafil a chcel by som na jeden hlavne, na jeden jeho výrok poukázať, ktorý ma, ktorý ma totálne... Až, až dorazil a to bolo, že kým by som, kým som tu nebol a hráli by sme pred 4 mesiacmi s Luxemburskom, prehrali by sme 0-4. Teraz, teraz, no. teraz buďme vďační, alebo no, to už to preháňam, je. Že, že je 0-0. Tak potom, ako keby dehonestoval celú tú prácu tých chalanov dovtedy, lebo vlastne bez neho by s nejakým Luxemburgskom prehrali 0-4, čo podľa mňa si nezaslúžili tí chalani. A na druhú stranu potom, čo urobil s týmom za 3 dní, že zrazu ten istý tím dokáže vyhrať 2-0. Čiže, čiže treba voliť správne slova. Niekedy toto viacej dráždi novinárov, odbornú verejnosť, bývalých hráčov, samozrejme fanúšikov, ako, ako samotná hráša. Ale... Postavíme sa k tomu ot otvorene. Ale je zaujímavé, ono sa tak vraví, že stratené v preklade. Ano. Už keď nastupoval, sme si vraveli, že je to istým spôsobom pre všetkých taká oštara. Ano. Lebo napríklad, keď hráš vonku, aj keď hráš doma, najprv z taliančiny, do taliančiny, vonku potom ešte do angličtiny, z angličtiny, do slovenčiny. Áno, a naozaj tie slova, ktoré vyriekne on, už po troch prekladoch ďalších, nemusia byť úplne tie, ktoré naozaj povedal. A ani sme sa neazdali a prišlo to rýchlo ten problém, ale hádza to naozaj na toho chlapa, ktorý to tlmočil. To keď si to ešte, nebodaj odskakal nejakým vyhazovom, tak to sa mi, to, ale to nevieme samozrejme, to sa mi zdá teda kruté. My sme včera spolu s radom slúžili, boli sme teda do večera v robote a odchádzali sme, takže sme stihli vlastne potom futbal presne doma. No a keď sme videli zostavu našich, tak sme si vlastne hneď povedali, aká je a zistili sme, že sú v nej vzhľadom na ten zlý výkon štvrtkovi iba dve zmeny a tie zmeny boli šatka von, vavro. No. na stoperskú pozíciu plus Suslov, von a Mak na ihrisko. Áno, navrali sme si, že čo moc toho nezmenil. No ako sa ukázalo, že títo dvaja práve patrili medzi najlepších. No a Robo Mak, ďakujem za ten jeho rýchly gól, lebo ten bol určite takým tým nejakým hnacím motorom toho, čo sa potom rozbehlo. Super urobil obrovskú chybu, takú treba zako Slovan pred svojim druhým gólom proti Bazileu, nikto proti nemu nevystupoval. Robo je šikovný, išiel, išiel, vystrelil, dal gól, len potom mňa veľmi pozitívne prekvapilo ten spôsob tej našej hry. My sme naozaj nedovolili tej Bosne rozvinúť žiadnu akciu. V prvom polčase určite. No, v prvom polčase si Chalani dostupovali, bojovali, získavali tie lopty, získavali ich s absolútnym prehľadom. Tam v podstate by som povedal, že 80% lop bolo našich. Uh, Naviažem na jednu vec, ktorú si povedal a možno, že s tebou zase nesúhlasím v zmysle prekladu tej taliančiny. My tam máme chalanov a dosť chalanov, ktorí po taliansky rozumejú. Čiže on ten prvý impuls, keď vydá z tej lavičky, oni musia vedieť, o čom hovorí, to, to, lebo tam máš Škríňar, Vabro, ja teda Haraslín, Lobotka, Kucka, Strolec hráva v taliansku ešte, nie? Ešte som určite, určite chalanovi nechal, ktorí hrávali, rozumejú, lebo tá taliančina... Je je čiže, čiže, čiže tá taliančina to, teda to, to patrí ja medzi som, tie jednoduchšie ja zmysle? Áno, von, smerom von. Médium, áno, a áno ale, ale aj tohto sme sa báli, že ako bude na to ten tím reagovať, ale našťastie teda zareagoval tou najlepšou formou. Vráťme sa k tomu prvému zápasu. V čom bol z môjho pohľadu problém? V tom že tí chalani do toho zápasu absolútne nastúpili. Prečo sa zase fanúšikovia, bývalí hráči, novinári pýtali, že akým systémom chceme hrať, tam to nebolo vidieť. Prečo to nebolo vidieť? Bolo vidieť, že tí hráči nedostupovali súpera, čo robili presne naopak s Bosnou, nechávali Luxemburčanov rozohrávať absolútne v pokoji tým pádom dostal ten super čas na to, aby si to vyskladal tak, ako potreboval a naši už iba naháňali niekde, kde bolo treba. Naopak, veľakrát sa stalo, že keď sa rozhodli napádať toho supera, že mu idú odobrať loptu, tak tam chýbal za ním ten druhý, tretí hráč a pozerali na seba ako vyorané myši. Čiže tam naozaj to pôsobilo celé tak, ako keby niečomu nerozumeli, ako keby to bol nejaký antisystém alebo prostě antifútbal, alebo ja neviem, ako to nazvať. Čiže kde sa stal ten zázrak, v čom to bolo, neviem, nerozumiem, ale e, nemohlo, nemohlo sa to zmeniť za tri dni podľa mňa. To nastavenie na ten, minimálne na ten prvý polčas, možno, že im dal také taktické zámery, aby boli opatrní, aby proste čakali, ale to nesmieš robiť so superom ako je Luxembursko. Na Luxembursko musíš vyletieť. Pod, či sa ti to podarí, nepodarí, musíš ho zničiť, musíš mu nechutiť ten futbal. Ideálne je streliť jeden, dva góly, tak ako to spravili Portugálci, tak ako to spravili Česi Poliakom. Ide to, vidíme to. Áno, môže sa ti stať ten blbec, že sa ti to nepodarí. Ale, ale ten prvý polčas bol absolútne prešustrovaný s tým Luxemburskom A podľa mňa si to potom od... Prečo Kucka... ne, ne, sa teraz s Portugalskom, samozrejme, nebudeme sa porovnávať s Portugalskom, ale futbal, pokiaľ včera ste videli, že vedia naši hráči hrať. A ak dá Portugalsko, Luxembursku v suchom drese obraze povedané 6 gólov, tak Slovensko musí byť schopné 2 góly Luxembursku dať. A doma určite. Čiže ja nerozumiem tej veci, že ako je možné, že sa stane, že my sme na štarte kvalifikácie, vieme, že je veľká šanca postúpiť na euro, či už počtom postupujúcich, či už zložením našej skupiny, kde je jeden jasný favorit síce, ale tí ostatní, keď budeme hrať dobrý futbal, by sme mali zdolať. A my si prešustrujeme dva body takýmto spôsobom. Poprvé, spôsob, na ktorý sa nedalo pozerať a nemali sme ani šťastie ako treba z včera Slovinci, na čo sme sa smiali, mm -hmm. ktorí jeden gól odrazený, druhý vlastný a vyhrali, 2 rozbili sa Marino 2-0, ale tri body majú, to šťastie sme nemali, čiže teraz sme vlastne stále minus 2. Aj keď sme teda druhý, pozera sa na to dobre, sme druhý v skupine po dvoch kolách za Portugalskom na postupovej priečke, ale tie dva body treba od niekde priviesť. Uh, jedna vec ešte, čo by som chcel povedať. My sme si tu ako keby zatvárali oči, stále sme si tu rozprávali o tom, my na tomto našom malom Slovensku, že si nevieme povedať pravdu a možno, že my sme verili, tak ako to urobil v hokeji tréner Remzi, neustále ho pripomíname a prirovnávame, že otvoril nám oči, vysvetlil nám veľa vecí, čo robíme zle, ako sa máme zlepšiť a tie výsledky sa dostavili. Tak toto sme čakali aj od niekoho zo zahraničia pri futbale a to mal byť práve tréner Kalcona a verím stále, teda, že to bude. Už sa ukazuje, že by to mohlo byť na tej dobrej ceste. Ale práve naopak, Tomáš, zase sa vrátim tomu, že on, on ako keby si s nami oči išiel zatvárať a, stále iba všetko ututlávať a tváriť sa, nebojte sa, dobre bude, ale takto sa nikdy nikam neposunieš. A tí chalani si sami na seba ušili budú, keď to tak poviem, lebo presne tí istí hráči, ktorí hrali s Luxemburskom, ukázali v zápase s Bosnou, že to ide. Čiže Duda, oni... Duda bol ako vymenený. Duda bol presne tak. Duda bol ako, ale aj ďalší, Kucom, ale o Kuckovi sa môžeme, nemusíme baviť v zmysle, lebo vidíme, čo je schopný hrať v Slovane, ale áno, my vďaka televíziám vidíme aj, čo je Duda schopný hrať vo Verone. Ako tam vie jazdiť po tej riti, ako sa tam vie obetovať, ako, ako vie podržať loptu, ako vie urobiť jedna na jedna. Samozrejme, že hráč, ktorý tvorí, veľa pokazí. To je logické. To, je, to proste k tomu patrí. Táto sebavedomie ti ale narasta každou kľúčkou. A keď ty to nebudeš robiť a ty si neviditeľný ako stredný záložník, tak ako on bol v prvom počase s Luxemburskom, doslova neviditeľný, no tak, sa, tak, sa, nikam neposunieš. Ale on si na seba ušiel budú tým, že videli sme, čoho je schopný. Myslím si, že stále to bolo iba nejaký 70-80%, že ešte vie zahrať lepšie. Ale musí to potvrdzovať proste, keď mu nevidie každý piatý zápas, nemôže to byť naopak, že mu vyjde každý piatý zápas. Včera bolo výborné sledovať potom Harasli, a keď dal ten gól o ktorom vieme, že vlastne od leta, alebo od, od, keď je Spartia, potom tá jeho forma graduje, v zimnej príprave mal výbornú streleckú formu a je teraz v odvetnej časti Českej ligy. A včera, keď dal ten gól, tak bola radosť sa ho pozerať. Keď bolo treba, vypýtal faul, absolútne no ty... s prehľadom. A naozaj tí bosniaci s ním mali obrovské množstvo práce, však on bol jednoznačne najfaulovanejší hráč na hracej ploche. A plus potom ešte čo predviedol, pri tej akcii, z ktorej mohlo byť a malo byť 3-0, keď naozaj on aj sám povedal, že v si myslel, že pôjde do zakončenia, Hej. ale že si ju trošku prebral dlhšiu ako mal, no a videl tam Suslova tomu v podstate naozaj ponúkol gól na zlatom podnose. Dobre, dohral futbal, vieme, stať, sa to môže. Nemalo by sa z takéto šance stať sa to môže. Škoda kvôli Tomášovi, že v tej situácii, v ktorej je, keď myslím, tam padla aj taká štatistika nejaká, že on z posledných, nerad tam ten včerajší, do včerajška, z 24 zápasov posledných, ktoré hral za Hrenichen a za reprezentáciu, vyhral jeden. Hej, hej, hej. No tak včera mu pribudol druhý, a keď mu pribudol gól, na konto to tiež mu určite tú psychiku, ktor ktorú zažíva, má takú udupanú, lebo ten Hrenichen sa niekde krčí na spodu Eredivizii. A, je a v tom veku je to ešte A no škoda, že no. ho nedal, mohlo to byť 3 a mohol mať aj suslov, taký ten správny impuls. Samozrejme, svet sa nezrúti, sú aj horšie veci, ale tá akcia hra v tomto tiež v prevedení bola vynikajúca. On sa snažil, on sa snažil na seba pútať hráčov súpera a skutočne mu to nešlo na rozdiel teda od Haraslina, ktorý, ja som mu rátal fauly do nejakých 15, ale potom už ma to prestalo baviť. On bol fakt non na zemi, ale nie, že by simuloval, ale skutočne ako po zápase došiel za nami, robili sme s ním rozhovor, došiel len v šlapkách a teda bolo vidno, že bol teda riadne obrobený a teda aj dokrvavený. Čiže ten zápas ho určite veľmi bolel na jednej strane, na druhej strane určite tešil, lebo ten výkon bol parádny a tam bolo veľa hráčov ktorých som sledoval a užíval som si, uh, užíval som si ich. Treba za aj Robo hoci nedal gól, ale mne sa páči. Uh, aj v tom prvom zápase, ktorý nám s Luxemburskom nevyšiel, videl som tam nejaký prínos, niečo také, čo by nám mohlo do budúcnosti pasovať v tej reprezentácii. Zaujímavé je, že ako sa vedia tí hráči potom, ako sa to strhne, tá lavina, že niekedy je to s negatívnym smerom, že celé mústvo vyhorí a keď začnú nejakí jednotlivci hrať a potom sa pripojí celé mústvo, no si úprimne, veterán Pekarík, včera, ktorý v podstate už žial v Berlíne za Hertu v podstate nehráva, tak včera odohral zápas, keď musím dať klobúk dole pred ním normálne, akože to bol opäť ten pekar, aký by bol o 10 rokov mladší. No, nezaslúži si to, ale nemôžem si odpustiť ten jeden vtip, ktorý bol spomenutý na, túto adre, na jeho adresu, že vlastne je to prvý hráč, ktorý uzavrel skôr klubovú kariéru ako reprezentačnú, ale, ale Berend to veľmi, veľmi, veľmi v úvodzovkách. Potvrdil tú oprávnenosť, ale nie som presvedčený o tom, že či by sme už predsa nemali hľadať nejakého mali, nástupcu jasne, a náradníka. Hľadať hľadáme. Lebo toto boli ideálni súperi presne na to, že peky peký už tú rýchlosť... Luxembursko dva momenty v prvom poločase jasne ukázalo, že už keď je tam drávy, rýchly, sebavedomý a nemusí byť ani neviem, aký šikovný útočník. Dvakrát ho tam vycvičil neskutočným spôsobom, mohli z toho byť dokonca góly. Čiže, čiže, ale áno, včerajší zápas opäť klobúk dolu zaslúži si to miesto ale, a, aby nútil aj tých nástupcov proste tú, tú, látku zvyšovať, ale tlačiť na neho, aby aj on neklesal. Ale potrebujeme, potrebujeme ďalších hráčov na tie miesta. Myslel som si, že bez škriniara by sme mali týchto súperov zvládnuť, hlavne Luxembursko. Mýl som sa, lebo presne hráč typu v zmysle možno ani nevýkonnosti, ale chýbal tam niekto do na nákríčí. To som tam vôbec nevidel ani za ten prvý polčas. a on, Milan, je toho schopný proste si povedať. Dokonca aj v interiére so je to veľakrát vidieť aj tu na tej repre to chýbalo. Všetci proste dole, dole z, ale napríklad, neviem, dokonca si si šimol, aj Ďuro som bol prekvapený svetiach. z toho. Včera ten Milan prišiel pred zápasom, áno áno, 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 prišiel za chalanmi, teraz asi dospenduje medzi Talianskom a Slovenskom, lebo on tam vlastne chodí na vyšetrenie a tak ďalej, ale včera prišiel, bol v kabíne a tiež to niečom svedčí, že aj keď je zranený, meral tú cestu a prišiel pozbudiť pred tým dôležitým zápasom, lebo čo si budeme klamať, keby sa to nezvládlo včera, či už by sme odohrali remizovi alebo nebude aj prehrali, tak tá kvalifikácia by bola domrvená hneď po dvoch zápasoch na totálku. Tak to je naozaj sa teším, normálne sa teraz teším, že čo bude v júni, keď hráme na Islande a v Liechtensteinsku, ak toto, táto pečať, čo sme včera videli, bude pokračovať a ten progres sa nezastaví a pôjde ďalej, tak sa teším na júl. Spomínal si polievku a chcem ťa doplniť iba vyslovene presne v tom, že pritom vidíš, paradoxne v Bystrici sa stále o ňom hovorilo, že nemá defenzívne návyky. Že, že, to proste je iba hráč do ofenzívy, do útoku, ale využíva to ten tým, máka za neho a zrazu vidíme v repre, že ten chalán je ochotný absolútne sa obetovať pre ten tým, vyplúť naozaj dušu a krv, ako to povedal Kalcona. A takisto obrovský kredit a klobúk dolu pred ním. A ešte by som chcel, možno koho sme vynechali, je Vavro. Napriek tomu, že Šatka neodohral zlý zápas s Luxemburskom, tí stopery za to zase až tak nemohli, tak včera podal naozaj fantastický výkon. A tá dvojička, ktorá fungovala 21-tke, Vavro škríniar, že sa aj v Žiline myslím, že spolu chvíľu boli, tak by mohla naozaj pre nás byť budúcnosťou a fungovať veľmi dobre. Vauro bol veľmi spokojný po zápase, on dostal pozvanku prvýkrát od Eura a vyslovene bolo na ňom vidno, že mu padol taký kamen zo srdca. Jednak samozrejme, že dostal tú nominačnú pozvánku, za druhé, že dostal priestor v základnej zostave a za tretie, že bol hodnotený ako jeden z našich najlepších hráčov. Skutočne to bola taká pevná defenzívna skala a možno, že on tak trošku profitoval aj z toho zranenia Škriňara. Samozrejme, nechcem, aby to zle vyznelo, ale ak by tam ten Milan bol, otázne je, do akej miery by sa tam dostal Vavro. V tomto prípade vidíme, že máme veľmi kvalitného stopéra, ktorý nadviazal na e, výkonný spred niekoľkých mesiacov, rokov, keď, keď skutočne bol pozývaný do reprezentácie, keď sa prebojoval až do Lácia Rím. A zkrátka, je to hráč, na ktorého sa budeme môcť asi spolahnúť. Okay. Ukazuje sa, aké je dôležité, keď v tej súťaži vlastne hrávaš. A je jedno teraz v tejto situácii, či to nakoniec dánska liga, česká liga, slovenská liga. Dôležité je, aby si hrával, aby si mohol ten svoj potenciál vlastne potvrdzovať a zvyšovať. Áno, herná prax Sedieť, na, Sedeť, je na lavičke ešte nikomu nepomohlo. Jasne. A druhá vec je, ja by som ani Dembera nezatracoval, má 30 rokov, tie skúsenosti tam sú, ten chlapec vie e, hrať do hlavy, do tela, je nepríjemný, čiže buďme vďační a radi za to, že si... A bodaj by to tak bolo, že si z tých stoperov môžeme vyberať podľa súpera, akého potrebuješ. Ak budeš potrebovať do hlavičky, možno použiješ Dembera Mnie to, mnie, mňa, mňa, no a včera to, to ukázal, prečo po si ho a, Rotterdam tak cení. Presne tak. Hansko mal navyše výrazné zdravotné problémy, žalúdočné nejaké ťažkosti. No a, rapino, a ta, tam, tam, bolo, viac tam krát. to bolo vidno. Tam dokonca bolo v hre, že by ho tréner vystriedal, ale sám Hansko sa vyjadril, že chce ostať, že chce zabojovať, čo veľmi ocenil tréner na pozápasovej tlačovke, že toto je ten správny prístup profesionála a že práve takýchto hráčov s takýmto charakterom on potrebuje. No super, tak potom naozaj o to viac si treba ten výkon, ktorý podal, lebo ten výkon bol výborný a ak mu teda bolo celý zápas zle a napínalo ho navracenie, čo sme naozaj videli, občas prestrihol kamier, tak že to ten chalan takto odohral, tak potom dvojnásobný kredit pre neho. A chcel by som tiež odkázať tým, že veľa som čítal, že vlastne Bosna nás podcenila, ale že to je, pri nich že sa to dosť často stáva. Tak že, treba. Že je to automatické, <laughs> my za to ďakujeme. Ale v tomto smere musím povedať, že či nás podcenila, nepodcenila, my to ani nevieme vlastne posúdiť, lebo naozaj tí naši hrali dobre a oni ich ničomu nepustili. A či, nech si rieši Bosna svoje problémy. My si sme si ich riešili je, po Luxembursku. Lukse, a je dôležité si ich riešiť a opäť opakujem, zakrývať si oči by bolo to najhoršie, čo môžeme spraviť. Čiže, čiže musíme tú kritiku dať aj smerom k tomu prvému zápasu, bez ohľadu na to, lebo iba, iba kritika a poukazovanie na chýb ťa niekam posunie, ale musíme aj pochváliť. A po Bosne je určite za čo chváliť. Aha, aj po... aj tu, tu potom bola vidieť tá interakcia tých tribún, lebo niekto povedal, sa, som že, som že v, v, že... v Tornáve pískali. Ale oni si zaslúžili, to nie je preto, že to bola Trnava. Oni si zaslúžili písko, dva... to mohlo byť dekoľvek. Hlavne ono je takéto, celé to je také, jasné, že tá dôvara sa buduje dlhšie na Slovensku, obzvlášť tých fanúšikov, ale predsa. Teraz odhľadnúc od toho výsledku, dáme sa teraz, že ide štartovať kvalifikácia, ideš raz s Luxemburskom. Či je to Luxembursko, či Lichtensteinsko, či San Marino, v Nemecku by bol plný dom v Anglicku by bol plný dom a asi aj v Polsku by bol plný dom. V Maďarsku rozhodne. Maďarsku rozhodne. A predpokladám, že aj tá letná, alebo kde by hrali Česi, by bola tiež plná, keby mali hoci super. Je pre mňa trochu nepochopiteľné, že či sú drahé tie lístky, alebo či jednoducho tí fanúšikovia potrebujú, až keď im to mužstvo dá impuls nejakou kvalitou, že začnú chodiť, ale teda 3,5 tisíc divákov na kvalifikačný zápas je teda čertovsky málo. Včera, o koľko bolo viac Marek? No počkaj, zajtra bola, bola zaujímavá situácia v tom, Aj. že bolo vyše 6000 miest vypredaných, ale viac ako polovica, alebo minimálne polovica boli fanúšikovia Bosny. Bosny. A pritom majú zákaz. Chodiť na vonkajšie zápasy, ale práve tým, že sa, sa im to nejakým spôsobom podarilo oklamať, že si tie lísky boli kúpiť, že majú adresy e, iných miest, či, či je to Česko, Rakúsko, alebo proste odkiaľ, aj... odkiaľ prišlo, čiže, čiže sa to trošku, toto vypomstilo, ten, ale Braňo má pravdu. Na ľudia otázku... ľudia majú, majú, majú byť na, na tribúnach, akože, Píš, čo chceme. s Bazileom a bolo tam 22 tisíc ľudí. Ten záujem na určite je. Ten futbol, dobre, Slovensko to ale... tiež istým spôsobom musel vybojovať, ale počas celej tej jesene chodili tí ľudia na tých kde sa tam bolo vždy v tých, v tých európskych pohároch, aj keď hrali s takým superom, onakým superom. Čiže či je ten náš fanúšik naozaj taký, že počkám, až kým sa nám bude dariť, alebo až kým to bude stať za to, až kým budeme hrať dobre a až potom pôjdem, zdá sa, že hej. Hmm. Odpoveď na tvoju otázku, že či v Bratislave alebo v Trnave podľa mňa bol identický počet fanúšikov Slovenska. Hmm. Aj keď Aha. teda v Bratislave bolo viacej celkovo tých priaznivcov, ale fanúšikov Slovenska to mohlo byť tak 50-50. No, čiže v podstate teraz je o to, že ideme hrať von, áno, jún, Island, Lichtensteinsko a teraz v septembri príde Ronaldo a začnú sa predávať lístky, ako je u nás dobrým zvykom a za hodinu bude po nich. Je tak? máš posled, poslednú možnosť vidieť Ronaldo, <laughs> asi Saudská Arábia sa nedostane a jeho tým na nasr niekam, takže áno, asi to tak je, ale môžeme ešte veriť tomu, že, že tí chalani tými výkonmi, ďalšími vonku, presvedčia tých ľudí a nabudia na to, aby sa išli pozrieť na slovenský tým Jasne, a nie, a nie tá na kvalifikácia rovná. je blesková. My už na jeseň budeme vedieť, či hráme na eure. No, na eure. Sme, Dúfam, že budeme no, hrať. No, tak dúfame v to všetci. Zaujímavé bolo počúvať reakcie hráčov, ale už aj po zápase s Luxemburskom, a o to viac teda po zápase s Bosnou a Hercegovinou. Oni jedným slovom nepripustili, že by bol nejaký problém v kabíne, čo sa týka e, prípravy na zápas, taktiky a tak ďalej a tak ďalej. Všetci unizono tvrdia, že dôverujú trénerom, že dôverujú tomu systému. E, Veľmi často sa spomína taktika. Toľko taktiky údajne ešte žiaden z tých hráčov, možno mimo tých, čo hrávajú v talianskej sérii, že ešte nezažili toľko tých prípravných tréningov a že taktika je presne to, v čom tréner Calcona doslova hráčov. Včera to, to bolo konečne vidieť. Včera to bolo vidieť a potom v poriadku, ale, ale ty potrebuješ na to vedieť reagovať aj počas zápasu, tak prečo sa niečo nedialo, nejaké zmeny, proste tam nebolo nič vidieť počas toho prvého polčasu. Hovorím, prvý pôčas sme si totálne prešustrovali. Tak tam musíš nejakým spôsobom do toho zasiahnuť, alebo čo... To, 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 toto je ten problém, lebo ty nemáš, ty nemáš na to 4 polčasy alebo proste neviem, aký dlhý čas. Ty musíš zasahovať okamžite, ako nahlete nevidie vstup do zápasu 5-10 minút, tak musíš urobiť buď nejakú zmenu alebo proste na niekoho nakričať, niečo tam, niečo tam bolo treba spraviť, ale tam za celý prvý polčas nebola vidieť jediná, jediná zmena. Naši chalani neustále čakali na rozohrávku supera, ktorý bol stále sebavedomejší a sebavedomejší, tie prieniky mu vychádzali, našťastie teda nemajú hráčov takých kvalít ktorí by dokázali zakončiť a streliť nám gol. Ale, ale, my sme si to doslova pýtali s tým, s tým Luxemburskom, takže áno, druhý polčas už bolo vidieť istú zmenu, už bolo vidieť, že naši držali viacej loptu, ale všetky štatistické údaje, už len keď sa o ne trošku opriem, za prvý polčas boli v prospech Luxemburska. A to budem opakovať do nemoty a kým nezomriem, tak budem tvrdiť, že Luxembursko je outsider a vždy ním bude. Ako, ak si my budeme nahovárať, že ideme hrať s Luxemburskom na remízu, tak ja sa budem s ním vadiť do krvi. Daraz, tak uh, pozitívom samozrejme je, aj keď teda to bol zápas v úvodzovkách iba s Luxemburskom plus včera Bosna, že dva zápasy a nula gólov inkasovali. To je super. To je super, ale ten, tam tie prieniky si ja tak neodpustím. V lete, to v lete, to beriem do Luxemburska na výlet. <laughs> <Neidem. laughs> Bude, na Island. bude dôležité prečne, ten, má, ako, ten nás ešte ne, nezdolal okay. tam pôjdem ako, ako sa dokáže tá defenzíva uplatniť práve v zápasoch vonku tak Island môže byť veľmi zaujímavý zápas Lichtensteinsko nevstúpilo do tejto kvalifikačnej skupiny no, ideálnym tam, spôsobom tam platí to čo povedala o Luxembursku duplom s tým Lichtensteinskom takže... 0-11 po dvoch zápasoch skôr tak uh, myslím si že a pritom v Európe už nie je žiadny drpaslík <laughs> To budeme možno že ešte počúvať, tak ja neviem. Tak máme ešte na to tri mesiace. Treba si teraz e, užiť hlavne ten zápas s Bosnou a Hercegovinou a teda použiť sa z toho zápasu, ktorý sme hrali proti Luxembursku. Padlo tu meno Ronaldo a teda Portugalsko, s ktorým budeme hrať už teda e, v septembri v Bratislave, ak sa nemýlim. 8.9. Tak, a Rado teda... Bravo, lístky. a už zaňaš lístky. <laughs> môj, môj syn má narodeniny, tak ma upozornil na to, že v ten deň má narodeniny. V dvoch zápasoch dal fantastické 4 góly, takže keď sme si ešte pred kvalifikáciou dávali otázku, že či dostane od trénera pozvánku a či teda bude ešte plnohodnotným členom toho portugalského týmu, tak myslím si, že všetkým dali jasnú odpoveď. Nový tréner Martinez jeho pozíciu očividne posilnil. Vrátil mu to, čo Ronaldo vždy si užíval a právom to mal v portugalskom drese. No áno, dva zápasy, 4 góly, reprezentačný rekord v počte štartov za repre navýšil na 198, gólov za Portugalsko 122, no, čo si budeme hovoriť, to sú astronomické veci, 122 gólov iba za reprezentáciu, tak... Ko... To je famózne niečo. Tu si ale trošku, zase, možno, že niekto sa bude hnevať, ale pomôžem tým, že... To ti volal Messi? <coughs> ne, že Ronaldo zase hral iba proti Luxembursku a Liechtensteinsku. Bola by absolútna, absolútna volovina a chyba ho nepoužiť proti takýmto superom, keď potrebuješ a vieš, že on má štandardky, kopaciu techniku, nábehy. Toto všetko vidíš stále, že to v sebe má, že tam sa dokáže presadiť. Uvidíme... Proty nám si ani nepípne. Nepípne. Uvidíme, ako bude, keď prídu ťažší súperi presne ako Slovensko a Bosna, čo uvidíme. Ale prečo my nevyužijeme kvality takého podobného hráča, ktorého tam tiež máme, nie na úrovni Ronalda, dajme tomu, ale mladého Vlada Vajsa, ktorý má absolútnu formu, je top aj podľa hodnotení odborníkov, postava rokov, najlepší futbalista, neviem, na, na koho sa chodíme pozerať, tak sú to presne tieto typy hráčov. To, čo sme dopredu avizovali, že by sa mohlo stať, sa stalo. Stav s Luxemburgskom 0-0, potrebuješ, chýba potrebuješ chýba tam. kreatívneho, ktorý si dovolí urobiť jedna na jedna, dokonca vie prejsť cez dvoch, troch hráčov, a hlavne, nemám pocit, že by až tak nejako vypúšťal tie momenty práve naopak. Ešte vie aj zarezať, vypýtať si žltú kartu, aby nakopol. Teda Slovanie to práve ukázal, že mňa, ukázal. Mňa veľmi prekvapilo Slovanie už to svojho, že sa hovorilo, že nevie brániť. Však ono samozrejme, to vyváženosť, on je tak dobrý smerom dopredu, že bolo by už potom asi fakt geniálny, keby ešte ani nejako fantasticky bránil. Ale musím povedať, že pod tým, to, ako hra pod svojím otcom a ako sa odozdáva pre služby, do služieb Slovana, tak boli tam návraty, šmikačky, vybojované lopty čisto. Takže aj v tomto smere si myslím, že urobil tiež, je to už 30 skúsený futbalista a tiež urobil na tom ihrisku kus roboty a vyvíja sa aj ona dozrieva. A naozaj, no je to futbalista, sme sa zbavili akorát s Marekom, ktorý bol na vyhlásení ankety futbalista roka, že voda okolností to zariadila tak, že z top 5 vo futbalistovi roka Milan Škriniar, víťaz zranený, Marek Hamšik, tretí, skončil repre-kariéru a Vlado Vajs, piatý, nechcený zatiaľ. Čiže paradoxne traja z piatých najlepších fuč. Hovorím, ale hrá momentálne, je zdravý, má formu. Podľa mňa absolútne, ja budem opäť tlačiť a sa baviť o tom, že do tej repre patrí. Neviem, čo tam je medzi, aký je tam problém, či ho tým nechce. Či, či, ho, či ho realizačný tím nechce, ja neviem, ako do toho samozrejme človek nevidí. Ale ja si myslím, že to bol presne moment, kedy v tej 60. minúte na to ihrisko proti tomu Luxembursku mal nastúpiť. A nevieme samozrejme, že čo by spravil a či, či by to zariadil, ale myslím si, že 99% by ti povedalo, že aj to prečo No aj to, aj to zdôvodenie, že, že prečo nie je vice junior v reprezentácii, tak z technicko-taktických dôvodov a 8 ofenzívnych hráčov, ktorí v nominácii sú nám, ponúka dostatok možností na to, aby sme... Stačí nám to, no, tak... Áno, mne nestačí... Nikto tomu neverí. A, tak, a hlavne nerozumie, lebo však pomenujem to jednoducho, nepasujeme do koncepcie, uh, nepočítam s ním už, lebo chcem omladiť to mužstvo a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže dá sa to zdôvodniť aj transparentnejšie. Ja neviem, mňa. či výkonný výbor to zakázal, alebo bolo nejaké rozhodnutie, alebo niekde sa to niekde napísalo, alebo proste dostal kalco na tak, takúto inštrukciu, ale tak to povedzte, pomenujte to, nech to povedia a bude, prestane, prestane s tým verejnosť a médiá s tým prestanú otravovať, ale som presvedčený, že tam proste tento hráč mal byť, možno by to pomohlo, je veľká pravdepodobnosť a budeme sa pýtať ďalej, aj ďalším, ďalším zrazom, prečo tam nie je, lebo to proste, ak bude mať na to samozrejme výkonnosť. Momentálne určite má. Najbližšie zápasy, teda, ktoré čakajú slovenskú reprezentáciu, budú zápasy vonku island Liechtensteinsko. Ešte možno jednou myšlienkou by som sa zastavil pri inom týme, a to je tým, Dánska, ktorý má vo svojom strede fantastického strelca Rasmusa Hojdlunda, ten dal 5 gólov v prvom no, včera, prípade. V prvom, včera včera prípade v prvom, prípade v prvom Hetrik Fínom, víťazstvo 3-1, ale presne čo potom predvedli Dáni proti Kazachom, tak to bolo niečo neuveriteľné. Ale sila je to, že on za 3 polčasy dal 5 gólov. Za 3 polčasy dal 5 gólov. No, neuveriteľné. Videl si tie góly, ktoré dali Kazaši? Videl si ich? A ja som hey, bol na no, našom reprezálu sa už tak, že som ich mať na 2-2 gól, keby to na, skúšal doteraz, na, na ten, hej. tak tam strieľať do tej lopty 150 krát a nedá ho. On to trafil krížnu, takmer od autovej čiary do opačného vinkla, také torpedo, že tam, rozumieš mi, že naozaj, no, a nechápem, ako to je možné, lebo kvalifikačné koše hovoria úplne, nie, úplne niečo iné. Čiže Dáni musia byť taký z toho trošku vyteterení, lebo naozaj mali v podstate na dosah 6 bodov a super 6. štart do kvalifikácie plus 5 golového strelca. To by chcel každý tréner reprezentácie mať takého kaloniera, že sa mu takto chytí hráč. No nakoniec prehrali v Kazachstane. Niekedy ťa možno, že poviem, áno, na srdí, že prehráš 2-3 po takom výkone, ale aspoň vidíš nejaký výkon. Podľa mňa tá remiza 0-0 bola oveľa smutnejšia a horšia. Áno, takže... to bol taký naozaj sterilný Čiže, čiže toto si poviem, že futbal je spravodlivý a nespravodlivý. Spravodlivý v tom, keď robíš všetko preto, tak by ti to mal vrátiť. Nespravodlivý v tom, keď robíš všetko preto a nevráti ti to samozrejme. Ale sú také zápasy, proste, sú? stáva sa to. Ale musíš na tom ihrisku áno, šmíkať a mať špinavé, Včera bol špinavé včera, včera, bol spravodlivý, sme radi. Inak to ale dopadnúť nemohlo, lebo naši chalani urobili, ale všetko, ale urobili všetko preto, aby tie tri body získali a zoberte si ešte peky ostrelu, zoberte si tú suslovovú obrovskú šancu. Čiže tam okrem dvoch gólov boli ďalšie minimálne dve mega príležitosti. Znova sa tam vpredu odsi robopolievka, takže No vtúra, ja, ja nevidím jasné, dôvod, ako to včera mohlo inak dopadnúť ako našim výčastom. Včera to dopadlo našťastie tak, že vyhral naozaj lepší a vyhral zaslúženie. a dúfam, že to naozaj bude ten impuls a ten zápas, ktorý to muslo potrebovalo konečne prišiel a že to bude tá plocha, od ktorej sa odrazia a pôjdu už hore. Opäť sa ukázalo, aké je dôležité dobrý vstup do zápasu, aktívny vstup do zápasu to znamená okorenený samozrejme gólom. okorenený goľom, to znamená náročný vstup, fyzicky náročný vstup do zápasu, lebo ty tam musíš okamžite vyletieť a držať to, teda istú, istú minutáž. A to isté spravili aj Česi. A Poliaci sa mohli aj, aj roztrhať, hlavne Šantuš na, na lavičke, nový tréner, ten iba rozhadzoval rukami a bol v šoku. Ale proste máš pri tom aj šťastie, lebo ten prvý gól po tom dlhom aute... Čo po aj Levando kúkal ako púk, že není v Barcelone. Tam si sadol, tam si sadol, ale pri tom Poliaci nemajú zhlaby tým. Čiže, nemajú, nemajú. Čiže tréner Šilhavý urobil odvážne rozhodnutia, vyťahol hráčov, o ktorých ani českí novinári to teraz nepočuli, teraz sa hla, vy, objavujú Slávy a Sparte, Čvančara, Jurásek, a boli to tí, ktorí no, vlastne zariadili, gól zariadili. Zariadili, zariadili dôležitý druhý gol už v tretej minúte. Ale hovorím, musíš ísť tej, tomu šťastiu, musíš ísť naproti, musíš, musíš hrať aktívne. A nemôžeš sa postaviť ako tlk za polovicu 10 metrov do superovej polovice a čakať, že daj mi loptu a ja ti dám gol. Tak mi to trošku pripadalo. Od reprezentácie si teraz na chvíľku oddychneme. Tri mesiace, nás čaká teda pauza. Už budúci týždeň sa budeme venovať ligovým súťažiam a teším sa samozrejme predovšetkým na zaujímavý boj o slovenský titul. Dnes ďakujem za pozornosť. Pekný deň ešte. Pekný deň. Tak, dúfam, že bude dobre Ďakujem. Ahojte. Ahojte.